Čusi Luxi, zdraví ťa Minimaxi a vítam ťa pri ďalšej epizódke Outlastu. Poďme na to, lebo už mám také nervy a ešte to ani nehrám. Takže dostali sme sa sem, tuto je Ujo, pán extra bitch. OK. Takže kam pôjdeme ďalej? Oh, no. Dobrý deň. Extra bitch pán. Jo. Tu by mali byť nejaké vecičky. A máme kľúčiky. Bateričky sú tu není náhodou nejaké. Nechod za mnou, zavri dvere, zavrieme dvere. A nie je takto, otvor dvere. Znova zavri dvere, bye bye, dovi, do počutia. Run bitch, the bitches. Pozor, nezavádzaj mi trošičku. Jak sa dostanem hore? Tady to sa nedá. Oh, shitty. Oh. Open the door. Close. Okay. Teď sme na svojom mieste. Tam, kde by sme mali byť. Není sú tu nejaké vecičky, popozerajme. Oh. Pane, vy asi nežijete. Oh. Ani vy. Poďme ďalej. Oh. Tu sú nejaké rengeniky. U pánov, doktorov, ako... Profesionálne vybavenie tu majú, žiadny shit. Tu sme boli. Kde je ten Ujo? Oh no. Hýbaj preč. Jurník šopa, hýbaj. Ach. Ujko, čo si ma zabil, môj zlatý? Prečo? What the fuck? OK. Takže máme tu kamerečku. A kde si? Kde si, môj? Kde si? Nechod za mnou. Už si ideš pre mňa. OK. My boy. Goodbye. Dovi, do počutia. Haha, ahoj, môj pekný, ahoj. Kde si? Tam si? OK, tak môžeš. Pa, môj. Máme kľúčiky. OK. Otvoríme si. Toto bolo strašné, ale poďme ďalej. Dvieročka sa otvárajú. Ho. Keď sme sa to dostali, zase nič nevidím. Zase nič. Nič, kde sme to tu zase. OK. Takže poďme ďalej. Sú zase dvieročka. Není tu žiadna baterečka. Popozeráme dôkladne a zavrieme za sebou dvierka. Keby sme vedeli aspoň dvere za sebou zavrieť. Otvoriť, zavrieť. A nechajme ich radšej otvorené, nebudeme sa tu učiť utvárať dvere. OK, bitches. Máme oniček nám horí. Press left button to interact. OK. Dvierka! Dobré ráno. On je tuším všade. Jak on sa teleportuje, alebo čo robí? On je všade je narvatý. Toto akože... Vidno, že sa dlho neholil, akože ja som sa tiež neholil, ale bolo akože strašné dlho. Čo to, kde sme?
Poďme, my horíme. Otváraj. Bim, bim. Buch. No, otvor to. A sme vonku. Sme živí. Sme živí. Exit. Pozrime sa, jak krásne obrazčeky. Tri rovnaké, akože 1, 2, 3, aby náhodou nebolo málo, viete ako, tak dali tri obrazy rovnaké. OK, to je už dvierka. Výborne. Už zase som sa lakal, že volá kto zase. Open the door. And close. Close the door, please. Nikto není. Oh, bitches gonna bitch. Hore sa nedá ísť. No dobre, poďme naspäť teda. Tu je, že exit. Nedá sa, zamknuté, zatvorené. Poďme späť. Oh. What the fuck is going here? Tu je rebríček. Že by po rebríčku? Áno, hore. Oh, jasné, že hore, len že musíme liesť. Čo tu zas ma napadá? Oh. Telo mi tu padlo. A čo tu sú baterky? Alebo nič tu není? Nic takového. OK. Pozeráme hore. Nič tu není. Nič tu nie je. Tam by sme mali asi vyliezť, ne? Máme otvor. A sme zase o kúsok vyššie. Kokos, fajnovo. Pozrime, o vyhotovenie. Nádherné. A sa točíme v kruhu. Malo by to ísť asi ešte vyššie, ne? Kade teraz? Hop. Ahoj, šplováme sa. Hop. A skok. Pozrime na to, jaký orolezec. Oh yes. Oh motherfucking bitch. Oh. Skvelý. Však tu máš rebrík a nejdeš po ňom. Aha, tu je rebríček, kvalitnejší. Má to nejaký zmysel vôbec? Áno, máme zmysel, takže môžeme dostať infarkt, keď spadneme tam dole. Ale akože ináč celkom fajn. Ja sa trošičku bojím výšok, ale nejak sme to prežili. Zas hore. Bitches, zase ten oný. Lay down. OK, takže asi tady to pôjdeme. Hore. No. Oh shit. To sme sa niekde dostali. Oh. Môj tieň. Hello boy. Dobre. Sme mali. Dúfam, že zas tu nikto nič nevidí. Schodičky nám tu pekne vyhrávajú. OK. To asi neotvoríme. Baterky. Výmena bateriek. Takéto napätie. Káde? Táde to. Toto sú skrinky. Kvalitné vyhotovenie.
ako všetko tuto v tejto hre je kvalitne vyhotovené. Takže máme dve možnosti, ísť doľava alebo doprava. OK. OK, no. Tu zase počujem volačo zle. Motherfucking bitch. OK. OK, I'm here. I'm here. I am very happy boy. Please don't look at me. Don't look at me. Kade teraz? Oh. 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 Sú dvere, ja že sú to otvárateľné dvere. Už ani neviem, kde som. Stratil som sa. Počkajme, tak my poďme pekne po poriadku. Odtiaľto sme prišli sem. Tu sú dvere, ktoré sú zamknuté. Takže ďalšia možnosť je ísť sem. Tuto máme niečo. Tu. A už je to tu, a už je to tu, už je to tu. Boj, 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 no, no. Nie, kde si sa tu zobral, môj zlatý? Shitty, shitty, yellow boy, oh no, oh shit, go, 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 bye, bye. Oh la la, oh, bye, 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 boy. Okay, okay, what should I do? What should I do? Oh, help, help me, help me. Oh, bye, bye. Bye, bye. Bye, bye, girl. Okay. Oh, oh, oh. Okay, close the door. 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 Please. Please. Toto už. Ona maj stačilo. Uff. Tak, kde som? Kde som, čo som? Raz sa z ich zatvorila. Alebo počkajme, počkajme, neboli tam baterky náhodou, alebo takové lepšie. Čo tu nájdeme? Radšej popozerajme všetko dôkladne. Radšej ich zatvorme pre istotu, kurtič. Ja už som taký zdeptaný z toho, že už ani neviem, kde sa vraciam, čo robím, kokos. Treba uzdržať chladnú hlavu, chladná hlava, chladná hlava, chladná hlava. OK, bitches, go. Takže, aké máme možnosti? Môžeme ísť stále sem. Toto je tu uzatvorený priestor. Odtiaľ sme prišli. Kade pôjdeme? Kade pôjdeme teraz? Čo tu je také? OK. Takže asi tady to. Toto je inak neaktívne. Neaktívne, moji zlatý, drahý. OK, bitch. No, da. Kade. Saving. Oh. Hola, kde sme tu? New objective, find.
už som to chcel prečítať. Akože máme niekoho nájsť, ale už ani neviem, že koho. Ale dobre. Sme tu. Sme tu a pripravení. Oj. Už som sa lákol, že to je zas hen. Není to on. Oj, čo robíš, chlapče? Chlapče, sme v poriadku. Sme, are you okay? Are you normal? Are you okay, boy? Lebo psychické stavy treba zvažovať s okolitým napätím, takže chlapcovi ani sa nečudujem. Takže podliesť. To sú nejaké papiere? Pred kým sa zase schovávať, kopec? Otvori dvierka. Zavrie dvierka. Čo je zase toto? Koho musíme nájsť, kokos? Prázdne miestnosti. Reload. Načítanie bateriek. OK. Dostali sme sa hore do tohto tunela, ktorý nás akože dostal veľmi ďaleko. Kde sme? Radšej si toto zapneme. Tuto bol ten prechod, tunel. Sweet doors. Sladké dvere, sladká posteľ. Cez tento tunel by sa dostalo dať ďalej, ne? Poďme. Problém je, že sa nedostaneme na druhú stranu. Tak to neriešme, poďme ďalej. Poďme ďalej, bičis. Tade to asi nie. OK. Spiatočná väzba. Takže poďme tade to. Oh no, zase tento uchyl. Dobré ráno, zavrete dvere, ja sa s tebou nehrám. Čau. Bye. OK. Motherfucker. Nič, kde je ten prechod? Tu je, hore. Áno. Tam sa nedostanem, vo. Čo spraví? Ďalšia izba. I can't move here. Oh, bitches. Aha,
Hello boy. Aj ja ťa zdravím, pane. Musíme sa dostať do týchto dverí. Aj. Haha, bitches. Oh no. I can't move. Tu sme zamknutí. Takže kade? Zamknuté. Chvala Bohu. Close the door, please. OK, krásne záchodíky. Toto je čistotná hygiena, takže akože v pohode si môžete umyť ručičky. OK, takže vanička. Prepcháme sa cez to. Prepačte, že mám také komentovanie, ale tento ujo, čo bol za mnou a ktorého som akože už sa dúfam navždy zbavil, tak už je za mnou. O, máme tu chodbu. Toaletné vecičky a nič viac. Dobre, takže tuto asi tiež je všetko zapratané, takže môžeme ísť tady to. To bol môj tieň. That was my shit. OK, teraz nikto nič. Nikto už nič. Už zavrite tie dvere. Výborné. Zamknuté, ako vždycky. Už by stačilo. Ne. OK, zatvorme tie dvere. Matéria. Wow. Baterka. Čo, nič? Nič viac. OK. Takže tu máme organiky. Presne zhotovené v pohárikoch. Och. Tu je vitrínka. Už aj toho sa zlatneme. Zas tu niekto píli drevo. Kde zas? Nie. Bye. Okay, boys. Okay, that's gonna be good. Okay, hello, I like you, I love you. Bateročka, bye, my boy. Okay, oh no, dostal ma tento. Augustin. Takže ja by som túto zastavil túto časť a vidíme sa pri ďalšom videjku. Keď sa vám to páčilo, dajte like a prepáčte, že som bol menej aktívny, som sa sústredil na hru a emócie obrovské, ale vnútri. Nevedel som ich dať na povrch, ale uvidíme sa pri ďalšom videjku a keď chcete ďalšie diela Outlastu, dajte like a ja sa na vás teším a čau.